Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videjku. Dneska to ide byť 35 000 push. Vypnem si tu hudbu, lebo celkom ma sere. 35 000 push. Chýba mi 15 pohárikov, idem to dať s Gailom. V klube už máme 75 000 money, čiže akože celkom ideme. Ja som si zatiaľ vyzdvihnul ten Power Mill, už druhý v šope, padli mi tieto Bubbles. A potom som si ešte kúpil za 290 či 280 Power Mill. Dostal som tento Doodle Pineapple, čiže nice. A strašne chcem tú varechu, kamo. Či obracačku, či čo to je. Čiže yes, celkom rýchle videjko to bude, lebo ešte mi treba dať mythic, čiže a tam celkom bude veľa času. Mi treba dať do toho, lebo teraz akože na Diamondu chytám žiadnych hráčov. Potom ukážem Betlovu. Tam som ich master z hráčov, ale ja som túto hru, čo som teraz dohral, do rankedy, tak som mal ja mythic v týme a vyhrali sme. Odo nich vyhrali. OK, prvý gól. Gól z Gošet. Mo, neviem, čo tam robila, teda. Čo tam prišla mama. Ty kokos, kúkujem s Gailom. To je iba do strany. GG. Potom pôjdem asi... Kamošek, ale čo mol. To rašuje úplne, že zbytočné. Kamo, GG. To je prehratá hra. Kamo, obrana na enty, chlapci. Ježiš, on sa to teraz dovolí. No, celkom akože idem s Gailom. Chcem dať ešte čestra na 25, možno som stovka, tak uvidíme, či sa bude doriť, bo sa bude takom ťažké. Pekný penis. Oh my god, jaká obrana? Kamo, Gail je proste boží z toho nechcem. Prosím mu, poď mu. Áno, daj. Daj to tam. Let's go. Let's go. Ešte 3 poháriky, chlapci. Kámo, tak to bude také krátke video, pane bože. Tak ale ja chcem dať ešte mythiku, čiže budú cez víkend 2 videjka. Za chvíľku som tam. Možno, že dám ešte mythic 2, potom bude videjko. Chcel by som dať ešte aj túto season mythic 2, neviem, či dám, lebo minulý season som dal tých 6675. Som dal najviac. Čiže yes. OK, Gail mi šiel. S kým by som šiel ďalšiu hru? Skúsime Karla. Môžem skúsiť Karla a dám si toho druhého. No máme botov. To bude také krátke video. Sorry guys. Easy. Kamo, je to normálne? No way. Stále je to tam. Let's go. Kamo, let's go. I'm detecting seismic activity.
to tam, kámo, je to tam. Let's go, kámo. Môžem sa joinovať do každého klubu, ale nie. Každý klub má svoje requirements, čiže ja som teraz 52k, ale nemám 52k, čiže easy. Som 26, čiže by som ešte kick nemal dostať. Tak oni nebudú kickovať určite. Máme tu ešte mythic Sardrop, chlapci, čiže ideme na to. 3, 4. Kámo, aspoň tunak, aspoň kredity, alebo brawlera, kámo, prosím. Yes, kredity, OK. Megu som si len cvičil, hej, zbieram na Surge, som si len Megu proste cvičil. Ja si to potom takto na Surge cvičnem, alebo si to teraz cvičnem. OK, máme 6-kový win streak, idem vám ukázať ten Battlelog z tých rankedov. No, tento Shadow Killer, kámo. Mám Master, len 33k, kámo. Typok musel dostať carry. Ale čo? A easy, hra, chlapci. A ten defeat, no tam, lebo tam ten pokoj strašne poťahal. Čiže jednak by, kámo, prehrali hneď. Čiže, chlapci, dúfam, že sa ma videjko páčilo. Viem, sorry, takéto krátke, ale pracuje sa ešte na jednom. Čiže dúfam, že sa vám páčilo. Like, odber, majte sa pekne a čus! Ak si na kanále nový, tak si určite zaklikni tlačítko odberu, aby si neprišiel o ďalšie takéto super videjka.